Dobrý deň, máme tu nové video a teraz zase z Brawl Starsu a ideme zase hrať s Krolom, takže sa na to teším a poďme na to. Ideme hrať asi solo a teším sa na to. No, tak máme tu už len 3 star dropy a to sú len 2 normálne a 1 nová drop, tak to je také, že dosť zlé. Tak rozbijeme tu tento powerbox, tak. Dáme ešte pozor, ešte, ok, mám jeden ten power cube, čili, ok, nie, ok, to som trochu pokašľal, ale, tak ideme po tomto Coltovi, potom Mipsovi, mohol by ku mne, a tu je zase Shelly, čo má, ona má spajka, ok, Bibi, nemusíš tak nalágať. Tak čau, baby. Nips, počkaj. Musím mu dať aspoň poison. Lebo, oj, no tak, Jackie. Dáme slow a asi na ňu neskočím, tak lebo. To som zle spravil. Ok, poison. A nie ešte poison. Nie. Tak rýchlo toto zoberieme, to by. Ok, nie. To som úplne netrafil. Áno. Ok. Jej. Nie. No, tak ako sme skončili. Keď má Ember. Ok. No, tak ako Ember to je najsilnejšie podľa mňa z týchto startnov a tým. No a toto je Shade, takže Aeton. A proste nájdete si jeho kanál na YouTube, on sa volá že Maple, taký javorový list a má tam tiež videa. Tak kúknite fakt jeho kanál a dajte mu odber. No tak teraz on pušuje Shelly a ja idem dať toho Crowa. Chcem dať s ním prestige. Tak. No, poďme. Uhodnite, koľko mám prestížov. Dajte vedieť do komentárov. Ok, to by 1 HP. Oli a search. No tak to som pokašľal. Aj Maple. Shade. Tak. Nie, Edgar. Slow. Tak, a ešte. OK. Asi neskočím na neho. Nie. Tak. Ona asi skočí na nás. OK, zabili sme ho. Sice aj on zabil Maple, ale nevadí. Tu nie. Nie, Edgar. Nie, Juju. Tak. Ako Crow is the OP. No, tak El Primo. No. Yes. Nie! Tak. Tu dodžujem. Jak sa dá. Kde je? Wow. Idem pre ten Saturn. Čiže to je za planetku. Aby ako je. OK.
Nie. Nevadí. Skoro. Škoda. Tak máme Star Drop. Epic, wow. Aspoň spraviť nejaký dobrý. Tak teraz budeme mať nová drop. Kúkneme sa na questy. Maple si dal Glowyho. Ten je celkom OP. Nezabudnite dať odber a like a všetko, čo sa dá, ale nie je zlé. Iba odbery, proste také. Skúste komentovať, keď budete počuť nejaké, že keď som napríklad dával, že ešte v tom predminulom videu, že dajte vedieť, kto je lepší, že Crow, alebo či Case, alebo Sirius. Čo? Maple. Haló. Nie, Amber. No a keď sa si skončil, to. Čau, Tara. Dobre. Sa tu niekto pocíka? Niečo také? Toto je asi bičík. Nie, toto je Juju. Juju je najhoršia. Je, aspoň by je taká solid. Nie. Zas druhé miesto, to nie je možné. Čakať, nová drop. Pomaly. Bude zase nejaký no. Ako aspoň na... Maple už nehrá, ok, tak líznem sa. Tak. Ideme ešte pušovať toho Crowa, alebo si dáme... Neviem, Spajka. Alebo nie Spajka, dáme Rika. Tento. A potom dáme, keď prehráme, dáme Crowa. No, tak ideme na to. Teraz 10 hráčov. Super, výborné, fakt. No už 10 z 10, ok. Ideme teraz. Ok, teraz. No Koriko je dobrý. A Bonnie. Ok. Dík za Power Cube. Za free. Je také čo? No to je Juju. To je Super Mario má atak. Atak Super Mario. No, ja idem preto. No, mám Ember. OK. Tu máš. A tu máš. Zhor. Nie. OK. Ratata. To určite. Nech zobere ten gaz, čo tam upadne. No, však plamienok. Nie, ten gaz to pokašle. Oj. Nie, Grey. Nie. No, tak to som celkom dohral. Bonnie M. Ok, Bonnie M. Nie, Mandy's Candy. Ember. Ok, Ember. Ešte tohto. Nie. Ok. Nie. Kúkam zrefle. Musím ísť No tak to bola najväčšia chyba. No okej. Čaká, prečo? Čo robí? Prečo nejde?
No, tak to hneď dám exit, ukáž. Tak dáme koho? Dáme Juju. Alebo nedáme Juju, dajme niekoho lepšieho. Ešte? Nie. No, nie, dajme Squeaka. Rambo Squeaka. Rambo Squeak. No. No, tak. Máme. Tak a ešte, okej. No, dobrý Jean. No. Ten Brock je za free úplne. No, tak ako... Hotovo. Nie, to som našiel spravil. No. Jej, Saturn. OK, zabudol som. No, veľmi rýchla hra. Tu máš bombu. Čau, papaj. Dovidenia. Hotovo. Teraz vyskúšam. Idem asi pušovať. Neviem. Na easy? Asi Damiana. Alebo nie, idem toho krova teda. Idem Krovenda. Alebo Dynamike. Idem Dynamikeho. Lebo Dynamike je dobrý Dynamike. No, tak hráme s Maze, to je top. Nie, okej. Dobrý Griffin ten, tak. Tak ešte. Škoda mohol tak. Wow. To sú není boti náhodou toto? No tak to som úplne najhoršie dal. Tak tu máš stun. Tam máš... Nie. Zabij toho Gale'a. Špíkeš dosť. Špíko. Špíke. No dáme Super Mario a tak. No, tak čo máme nové? Tisíc coinov. Poďme. Tak dáme teraz poslednú hru za nikoho. Že by zaklenzil? Asi nie. Skúsme Megu. Skúsme Meginu. Čo sa tu furt vyhráva? Ratatatata. No tak to som, viete kde určite? Nie, okej. Ten Damian ako... No, dobre, zabil Maxku. Asi nejdeme ratatata, ale... Nie, a Krovos. Kde je ten Damian? Nie! Ratatata. Okej, 8 HP. Nie, neskoč po mne, prosím, len to nie.
Okej. Nie skocz po mnie. Ja upozorniłem. Daj. Iu. Áno, tu máte. No, a teraz čo spravíš? Áno. Yes, toto. Ten Mortis. Mortis ring, no. Lily. Super. Tretí. Tretí. Okay. Tak ja teda končím a teším sa na ďalšie video. Čaute.